Odysea. Už len jej meno v nás rezonuje ozvenami dávnych vekov a pripomína nám cesty plné nebezpečenstiev a mýtických tvorov. Tento epos, pripisovaný Homerovi, podnecuje ľudskú predstavivosť už tisícročia. Odysseus, stelesnenie univerzálnych bojov, hľadanie vlastnej identity, sila osudu a neustály zápas človeka s prírodou. Prostredníctvom Odysseových skúšok nám Odysea pripomína nezlomnú silu ľudského ducha. Pozývame vás navštíviť stránky našich partnerov tento týždeň. Linky nájdete v popise. Odysea nás bez pochyby prenáša do sveta mytológie, no v jej srdci pulzuje hlboko ľudský príbeh. Odysseus, kráľ Itaky, túži len po jednej veci. Po rokoch vojny sa vrátiť domov. Jeho cesta, plná prekážok a morálnych dilem, ho hlboko zmení. Odysea je zrkadlo. Zrkadlo, ktoré odráža naše vlastné túžby, naše strachy a to hľadanie zmyslu, ktoré je v každom z nás. Odysseus, hrdina Odyssey, má ďaleko od dokonalosti a práve toho robí tak ľudským, tak fascinujúcim. Stelesňuje ľudskú vynaliezavosť, to bez pochyby, ale aj pochybnosti a strach. Jeho odvaha je neustále skúšaná v konfrontácii s príšerami a búrkami a jeho slabosti ako prefíkanosť a pýcha ho robia hlboko ľudským. Odysseus predstavuje komplexnosť ľudskej duše, schopnej veľkého dobra aj veľkého zla. Jeho dobrodružstvá nám pripomínajú, že skutočná odvaha spočíva v tom, že čelíme vlastným démonom. Odysseus prekonáva prekážky vďaka svojej mimoriadnej bystrosti. Je to rodený stratég, ktorý neváha použiť lstivé triky, aby oklamal svojich nepriateľov. Príbeh s Kyklopom Polyfémom dokonale ilustruje jeho dômyselnosť. Odysseus sa predstaví ako nikto a oslepí Polyféma, aby unikol. Jeho inteligencia sa odráža aj v jeho talente na cudzie jazyky a v sile presvedčenia. Odysseus nie je len bojovník, ale aj kráľ. Kráľ zodpovedný za osud svojich ľudí. Je rozpoltený medzi túžbou po domove a povinnosťou voči svojim druhom. Rozhodnutia, ktoré musí robiť, sú často bolestivé, poznačené obeťou a odriekaním. Odysea nám ukazuje, že skutočný hrdina je ten, kto znáša utrpenie a zostáva verný svojim hodnotám, nech sa deje čokoľvek. Odysseova cesta je aj nebezpečnou hrou s božskými silami. Poseidon, boh morí, horí divokou nenávisťou voči Odysseovi. Athéna, bohyňa múdrosti, ho chráni svojou mocou. Odysea nás prenáša do sveta, kde sú ľudia iba bábkami v rukách bohov. Odysseovo prežitie závisí od jeho schopnosti preplávať týmto božským labyrintom. Cesta Ulyssa je plná neobyčajných stretnutí. Každá príšera symbolizuje nejaké nebezpečenstvo, nejaké pokušenie, ktoré striehne na človeka. Kyklop, Polyfemos, predstavuje slepú a nerozumnú zúrivosť. Sirény naopak predstavujú pokušenie ľahkej cesty, podľahnutie svetským pôžitkom. Každé stretnutie je metaforou pre vnútorné boje Ulyssa, pre jeho osobné konfrontácie. Odysea nám pripomína, že tá pravá cesta, tá najdôležitejšia, sa odohráva v našom vnútri. Najťažšie nie je bojovať s morskými obludami, ale s vlastnými démonmi, s vlastnými slabosťami. Svet Ulyssa je plný božských bytostí s nemerateľnou mocou. Kalypso drží Ulyssa v zajatí a sľubuje mu nesmrteľnosť. Čarodejnica Kirke zas premení jeho druhov na svine, čím poukazuje na ľudskú krehkosť voči tajomným silám. Ulyssus sa musí opatrne plaviť týmto božským svetom plným prekážok a pokúšení. Odysea nám ukazuje, že človek má slobodnú vôľu a silu rozhodnúť o svojom osude. Odysea nám ukazuje mimoriadnu morálnu odvahu Odysea. Aby inšpiroval svojich ľudí, musí preukázať nadľudskú psychickú silu. Jeho odvaha sa prejavuje z očí voči samote a pochybnostiam, ktoré ho nikdy nepoložia. Odysseus nám pripomína, že skutočný hrdina je ten, kto prekoná svoj strach pre niečo väčšie, než je on sám. Vodcovstvo Ulyssa je neustále skúšané. Každé rozhodnutie je novou výzvou pre jeho múdrosť, pre jeho schopnosť robiť správne voľby. Ulysses musí nájsť rovnováhu medzi svojím inštinktom prežitia a dobrom svojej posádky.
Odysea nám ukazuje, že byť vodcom znamená obetovať sa, robiť ťažké rozhodnutia, niekedy až srdcervúce. Napriek všetkým svojim víťazstvám, ani Odysseus sa nevyhol neúspechom. Práve naopak. Boli to práve ťažkosti, jeho nevyhnutné prekážky, ktoré ho postupne formovali. Odysseus sa učí, čo znamená pokora, ovládnutie sa. Pripomína nám, že skutočný hrdina je ten, kto sa po každom páde zdvihne silnejší. Morpe v Odysei je oveľa viac než len kulisou. Ona skutočne ožíva. Symbolizuje neznámo, nebezpečenstvo, ale aj potenciál premeny a znovuzrodenia. More je javiskom pre bohov, posvetným spojením medzi ľuďmi. Je dejiskom najväčších ulisových dobrodružstiev, skutočne epickou cestou. Plavba Ulisea po mori je metaforou pre jeho vnútornú cestu. Búrky, príšery, to všetko predstavuje búrku v jeho duši. Ulysseus sa učí plaviť sa po oceáne vlastných emócií a čeliť svojim vnútorným démonom. Odyseja nám pripomína, že skutočná cesta sa odohráva v našom vnútri. Naša myseľ je rozsiahla a tajomná krajina, pripravená na preskúmanie. Po rokoch blúdenia a skúšok, Odysseusov návrat na Itaku nie je len koncom nebezpečnej cesty, ale predovšetkým vyvrcholením hlbokej vnútornej premeny, premenou duše a ducha. Nejde len o návrat do fyzického domova, ale o návrat k znovu nájdenej identite, posilnenej skúškami osudu. Je to návrat k sebe samému, znovuzrodenie, potvrdenie toho, čím skutočne je. Počas svojej Odysei Odysseus čelil príšerám, bohom a silám prírody, ale predovšetkým vlastným démonom, vlastným strachom a najhlbším pochybnostiam. Postavil sa svojim slabostiam, chybám a ľudským obmedzeniam a musel v sebe nájsť silu prežiť a ochrániť svojich druhov, svojich verných priateľov. Táto iniciačná cesta ho hlboko poznačila a navždy zmenila. Urobila z neho nového človeka, múdrejšieho a silnejšieho. Naučil sa hodnote trpezlivosti, pokory, vytrvalosti a odolnosti. Pochopil, že skutočná sila nespočíva vo fyzickej sile, ale v sile charakteru, v múdrosti a v súcite s ostatnými. Múdrosť a súcit sa stali jeho vodcami, jeho novou zbraňou. Návrat na Itaku je teda viac než len stretnutie s rodinou a znovu získanie trónu. Je to zhmotnenie tejto vnútornej premeny, živý dôkaz jeho vývoja. Je to dôkaz, že človek dokáže prekonať aj tie najťažšie skúšky a výjsť z nich silnejší, odvážnejší a múdrejší ako predtým. Návrat Odysea na Itaku nie je len tak obyčajný návrat domov. Musí si znovu získať svoje kráľovstvo, postaviť sa nápadníkom, ktorí bažia po jeho tróne a manželke a dokázať všetkým, ktorí ho považovali za mŕtvého, kto v skutočnosti je. Tento návrat je pre Odysea novou príležitosťou dokázať svoju odvahu, inteligenciu, ale aj múdrosť. Nepomstí sa kruto, ale koná s rozvahou a spravodlivosťou. Spoznanie vlastným synom Telemachom, neochvejná vernosť Penelope, radosť jeho sluhov, to všetko sú Odysseusove odmeny. Symbolizujú víťazstvo lásky, vernosti nad časom a ťažkosťami života. Odysseusov návrat na Itaku je lekciou nádeje a húževnatosti. Pripomína nám, že aj po tých najťažších skúškach môžeme vždy nájsť cestu domov, znovu si vybudovať život a tešiť sa z opätovne nájdeného pokoja a šťastia. Vplyv Odysej na literatúru a kultúru západného sveta je obrovský, nepopierateľný a predovšetkým trvalý. Už od staroveku príbeh o Odysejovi inšpiroval nespočetné množstvo umelcov, spisovateľov, básnikov a filmárov, ktorí interpretovali jeho cestu a skúšky optikou svojej vlastnej doby. Od gréckych tragédií po súčasné romány, cez opery a hollywoodske filmy, sa Odysea stala akýmsi vzorom pre rozprávanie príbehov, modelom pre skúmanie univerzálnych tém dobrodružstva, hľadania samej seba a túžby po domove. James Joyce vo svojom románe Ulysses preniesol Odysseovú púť do Dublinu 20. storočia, čím sa jeho hlavná postava, Leopold Bloom, stáva akýmsi moderným Odysejom, ktorý čelí zložitosti mestského života. Kinematografia už od svojich počiatkov siahala po mýte o Odysejovi, od veľkolepých hollywoodských produkcií po komornejšie adaptácie, pričom skúmala komplexnosť postavy a jeho Odyssey.
Večné čaro Odyssey spočíva v jej nadčasovosti a univerzálnosti. Tento epos, napísaný Homérom, pretrval stáročia a podmanil si predstavivosť mnohých generácií. Cesta Odysea, hoci zakorenená v gréckej mytológii, odráža univerzálnu ľudskú skúsenosť, hľadanie vlastnej identity, konfrontáciu s neznámym a zápas s vrtochmi osudu. Túžba nájsť cestu späť domov je hlavným motívom, ktorý rezonuje s každým, kto zažil nostalgiu a túžbu po koreňoch. Každý z nás sa svojím spôsobom stretáva s výzvami podobnými tým, ktorým čelil Odysseus. Musíme prekonávať prekážky, nevzdávať sa po neúspechoch a vytrvať tvárou v tvár ťažkostiam. Zápas s vlastnými strachmi je neoddeliteľnou súčasťou tejto cesty, pretože práve konfrontácia s našimi vnútornými démonmi nám umožňuje rásť a učiť sa z chýb. Ponaučenia, ktoré si z týchto skúseností odnášame, sú na nezaplatenie. Vedú nás k hĺbšiemu pochopeniu nás samých. Odysea nám pripomína, že cesta je často dôležitejšia než cieľ, pretože práve počas nej objavujeme svoju pravú tvár a práve ťažkosti nás formujú a robia nás tým, kým sme. Každá prekonaná výzva nás mení, robí nás silnejšími a múdrejšími. Odysea dodnes inšpiruje a fascinuje, pretože hovorí o tom, čo nás robí ľuďmi. O našej túžbe po dobrodružstve, o našej neutíchajúcej zvedavosti o svete a o túžbe prekračovať hranice poznania. Hovorí o potrebe dať nášmu životu zmysel, o túžbe pochopiť naše miesto vo vesmíre a nájsť vedúcu myšlienku, ako aj o hlbokej túžbe nájsť si svoje miesto vo svete. Toto hľadanie identity je univerzálne a ovplyvňuje každého človeka v určitom období jeho života. Odysea je neoceniteľným dedičstvom, literárnym pokladom, ktorý nám ponúka nadčasové ponaučenia o odolnosti, odvahe a vytrvalosti. Je to nadčasový príbeh, ktorý nám pripomína, že život je plný prekážok, ale každá z nich predstavuje príležitosť na rast. Vždy môžeme nájsť svoju vlastnú cestu a vrátiť sa domov v obohatení o nové skúsenosti. Práve táto vnútorná cesta nás formuje a vedie k nášmu skutočnému domovu. Odysea, tento príbeh starý tisíce rokov, nás nevedie len do sveta mýtov a legend. Vedie nás do dávnej doby, kde bohovia a hrdinovia existovali spolu, kde každé dobrodružstvo bolo lekciou života. Pozýva nás na introspektívnu cestu, k objavovaniu vlastných síl a slabostí, cez zrkadlo cesty Odysea. Každá etapa jeho dobrodružstva nás núti premýšľať o vlastných výzvach a o tom, ako ich prekonávame. Odysseus, napriek svojim nedokonalostiam a chybám, stelesňuje húževnatosť ľudského ducha, jeho schopnosť prekonať vrtochy osudu a povstať z vlastného popola. Ukazuje nám, že aj hrdinovia majú chvíle pochybností a slabosti, ale ich odhodlanie dosiahnuť svoj cieľ ich definuje. Pripomína nám, že skutočná odvaha sa nemeria neporaziteľnosťou, ale schopnosťou postaviť sa po každom páde, silnejší a múdrejší. Každá skúška je šancou rásť. Každý pád je príležitosťou vstať silnejší. Odysea nás učí hodnote vytrvalosti, vernosti k našim hodnotám, aj keď sa všetko zdá byť stratené. Ukazuje nám, že skutočná sila spočíva v dôslednosti a v odhodlaní nikdy sa nevzdať. Odysseus, vedený láskou k rodine a vlasti, sa nikdy nevzdáva svojho sna o návrate domov, napriek ťažkostiam a pokušeniam. Jeho láska a oddanosť sú majákmi, ktoré ho vedú cez najtemnejšie búrky. Jeho Odysea je ódou na silu ľudského ducha, jeho schopnosť prispôsobiť sa a prekonať ťažkosti. Každý jeho krok je dôkazom ľudskej vôle a sily prekonať prekážky. Je to posolstvo nádeje, ktoré nám pripomína, že aj tie najnebezpečnejšie cesty môžu viesť k pokoju a mieru, ak zostaneme verní sami sebe. Napokon, Odysea nás učí, že skutočným víťazstvom je víťazstvo ducha a srdca a že každá cesta, nech je akoľvek náročná, môže viesť k seba poznaniu. Odysea nie je len príbeh z minulosti, stratený v čase. Je to príbeh, ktorý stále rezonuje v každom z nás, pretože vrhá svetlo na univerzálne ľudské túžby, potrebu identity, smäd po naplnení, chuť po dobrodružstve a základnú potrebu nájsť si svoje miesto vo svete. Dnes, v dobe globalizácie a neustálych zmien, nadobúda Odysseova cesta nový rozmer. Všetci sme svojím spôsobom cestovateľmi, ktorí čelia nepoznanému, ktorí zápasia s výzvami sveta v neustálom pohybe. Odysea nás povzbudzuje, aby sme prijali neistotu, aby sme prejavili odvahu tvárou v tvár ranám osudu a nikdy nestratili zo zreteľa svoje najhlbšie túžby.
Je to výzva k dobrodružstvu, k objavovaniu seba samého a okolitého sveta, bez toho, aby sme zabudli na dôležitosť návratu domov, na zdieľanie a odovzdávanie toho, čo sme sa naučili. Nech je vaša vlastná Odysea bohatá na ponaučenia, stretnutia a objavy. Nikdy nezabúdajte, že tá najkrajšia cesta je často tá, ktorá nám umožňuje znovu objaviť samých seba, premenených skúsenosťami. Keď premýšľame o nadčasovej ceste Odysea, vidíme, že podstata jeho Odysej je v každom z nás. Hľadanie vlastnej cesty, túžba po naplnení, smäd po dobrodružstve a hlboká potreba vrátiť sa domov sú to univerzálne túžby, ktoré presahujú hranice času. V dnešnom svete, formovanom globalizáciou a neustálými zmenami, Odysejova cesta nadobúda nový rozmer. Všetci sme svojím vlastným spôsobom cestovateľmi, ktorí čelia neznámemu, prechádzajúc výzvami sveta v neustálej premene. Odysea nás povzbudzuje, aby sme boli otvorení neistote, aby sme boli odvážni tvárou v tvár prekážkam a aby sme vždy smerovali k naplneniu našich najhlbších túžob. Je to výzva k dobrodružstvu, k objavovaniu seba samých, ale aj okolitého sveta, bez toho, aby sme zabúdali na dôležitosť návratu, zdieľania a odovzdávania našich skúseností. Nech je vaša vlastná Odysea plná poučení, stretnutí a objavov. Nezabudnite, tá najkrajšia cesta je často tá, ktorá nám umožňuje znovu objaviť samých seba, premenených skúsenosťami. Ďakujeme, že ste sa pridali na tejto ceste nadčasovým Odysea. Nezabudnite dať páči sa mi to, prihlásiť sa na odber nášho. Vaša podpora pomáha tvoriť hodnotný obsah. Vydajme sa na nové dobrodružstvá, vedený múdrosťou minulosti a prísľubom budúcnosti. Kliknite na tlačidlá nižšie a prihláste sa na odber nášho kanála a zdieľajte tento film s ďalšími hľadačmi dobrodružstiev. Nech nás duch Odyssey sprevádza vždy v srdci a v mysli. Do skorého videnia. A nech je vaša cesta plná odvahy, objavov a premeny. Páči sa mi to. Prihlásiť sa na odber, zdieľať. Nezabudnite si pozrieť aj náš playlist a objaviť ďalšie filmy, ktoré by vás mohli zaujímať. Prihlásiť sa na odber, zdieľať. Ak sa vám tento film páčil, pozrite si popis videa, kde nájdete špeciálne materiály a ponuky vytvorené špeciálne pre vás.